V súčasnosti sa hlavne mladí ľudia čoraz častejšie zúčastňujú spoločenských situácií, kde sa od nich očakávajú kvalitné sociálne zručnosti z oblasti spoločenskej etikety. Z tohto dôvodu zorganizovalo Informačné centrum mladých za podpory podpredsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja Jozefa Božíka školenie spoločenskej etikety a diplomatického protokolu. Toto podujatie je dôležité najmä z toho hľadiska, že vy všetci ako mladí ľudia máte šancu získať nové vedomosti, nové poznatky, nové zručnosti, ktoré vám pomôžu najmä pri prezentácii mimo rámca partizánskeho, všade tam, kde možno, že budete sa uchádzať o zamestnanie, alebo sa budete uchádzať o to, aby spoločnosti, ktoré sa budete nachádzať, vás rešpektovali a vnímali ako slušných ľudí, ktorí vedia, čo sa patrí. Bolo to na podnet našich mladých parlamenťákov, pretože Informačné centrum mladých založilo takú organizáciu, že Parlament mladých mesta Partizánske, ktorý v podstate slúži ako poradný orgán nášmu mestskému zastupiteľstvu a aby sa vlastne naučili, ako v takýchto situáciách reagovať, tak sme si vymysleli, alebo teda sme zorganizovali aj túto aktivitu. Som členom toho Parlamentu mladých ako tajomník a viac som tam zatiaľ nezasahoval, lebo som tam nový, celkom len zatiaľ pozorujem a nejaké také nápady, ešte len tak akumulujem nejaké nápady, ktoré by som potom mohol použiť. Táto aktivita, na ktorej sa spoločne zúčastňujeme, nie je ojedinelá. A takýchto alebo podobných aktivít je veľmi veľa. Ja som rád, že Informačné centrum mladých v Partizánskom si našlo svoje pevné postavenie v rámci 3. sektora v meste Partizánske a obzvlášť som rád tomu, že čoraz väčšia skupina mladých ľudí si vie nájsť cestu a navštíviť Informačné centrum mladých. Takáto akcia Spoločenská etiketa a biznis protokol sa organizovala po prvýkrát. My veríme, že to bude mať veľký úspech. Ako prvý ročník je venovaný týmto mladým ľuďom. Bude ďalšia akcia, alebo teda ďalší druhý ročník, ktorý bude venovaný zase starším od tých 18 a vyššie. A pokiaľ sa stretneme s tým, že naozaj to malo veľký úspech a ohlas, tak zorganizujeme aj ďalšie ročníky. Táto aktivita, ktorá je tu dnes realizovaná, by mala mať svoje pokračovanie už v blízkej budúcnosti, pričom tá kategória možných abonentov alebo uchádzačov o predmetný kurz by bola už vekovo posunutá, to znamená nielen pre tých tínedžerov a do veku 26 rokov mladých ľudí, ale samozrejme aj na 26 rokov. Vedieť naše správanie prispôsobiť konkrétnym situáciám, vedieť byť ohľaduplný, empatický, citlivý a úctivý k človeku znamená ovládať pravidlá spoločenského správania. Myslím si, že vzhľadom na to, že prvýkrát sme sa rozhodli práve osloviť kategóriu mladých ľudí o veku od 17 do 26 rokov, tak je to ten najoptimálnejší čas na to, aby práve záver stredoškolského štúdia alebo počas vysokoškolského štúdia získali základné informácie o tom, ako sa správať nielen slušne, ale aj zdvorilo. Kedy pozdraviť, komu dať prednosť, ako podať ruku, ako sa správať v komunikácii muž-žena, muž nadriadený alebo muž a starší spoluobčan. Ja si myslím, že to je potrebné. Môžeme to definovať ako možnosť mladých ľudí sa uplatniť v ďalšom nastávajúcom živote. Tým, že oni v podstate prechádzajú tou danou spoločenskou etikotou, učia sa tie základné spôsoby, či už spôsoby komunikácie alebo spôsoby stolovania. Tým sa im otvára nejaká taká ďalšia cesta do toho spoločenského života. A tá spoločenská etiketa je veľmi dôležitá z toho titulu, aby tí ľudia napredovali, aby sa dokázali ďalej nejakým spôsobom zdokonalovať a jednoducho aby sa uplatnili v tej práci, ktorú či už vykonávajú alebo chcú vykonávať. Dodržiavanie pravidiel etikety nemusí znamenať neprirodzenosť v našom správaní. Naše správanie môže byť prirodzené a zároveň v súlade s pravidlami etikety. Etiketa vzťahy medzi ľuďmi formalizuje a i keď si niekedy nemyslíme to, čo hovoríme, prospievame tým sebe i ostatným, pretože úsmev vyladí i našu dušu. Spoločenská etiketa, keď si to zoberieme, tak je veľmi dôležitá, pretože už v počiatkoch, keď začíname ten okolitý svet vnímať a jednoducho sa začíname v tom svete prebojovávať, tak je veľmi dôležité, aby sme si to svoje miesto našli.
Slušnosť môže byť človeku daná, teda je vrodená. Naopak zdvorilosti je nutné sa učiť. Základom slušnosti je úcta a ohľaduplnosť k blížnym. Zahŕňa však aj úctu k sebe samému. Je dobré vštepovať tú spoločenskú etiketu už od toho malého decka. Čím skôr sa začne, tak tým je to lepšie, pretože každé dieťa sa formuje. Formuje sa tým, že stretáva svojich priateľov, formuje sa tým, že prichádza do kontaktu s ďalšími známymi, že dochádza ku kontaktu s vlastnou rodinou. A v podstate je to také formovanie či už školov alebo či už ďalšími priateľmi. Takže ja by som povedal, že čím skôr sa začne, tak tým lepšie je tú spoločenskú etiketu nejakým spôsobom do toho vštepovať. Do tých 4 až 7 rokoch sa vlastne formuje osobnosť toho človeka a samozrejme je to neustále počas celého života, pretože každým dňom sa učíme niečo nové, čo nám vlastne pomáha orientovať sa v tom živote a učíme sa v podstate po celý život, čiže od malička až do úplnej staroby. Tá prvotná úloha je na rodičoch a ja viem, že rodičia sa snažia v rámci svojich možností, ale už potom osvojiť si tie základy zdvorilosti je už aj na samotnom vzdelávaní a oboznamovaní sa s rôznymi zručnosťami práve prostredníctvom už vzdelávacích aktivít podobných ako je táto dnešná. Je to možnosť mať nové vzdelanie ohľadom tej etikety, ktorú vlastne ani pomaly nemáme, len to základné. A využijem to aj v živote celkovo možno v budúcej kariére, ale neviem isto presne kde. Ja si myslím, že to je užitočné do života a celkovo to pomôže akože pri uplatnení sa v ďalšej práci. Ja si myslím, že mi to dá do života dosť. Ja som tiež hneď neváhal a hneď som sa do toho dal ako aj člen Informačného centra mladých. Budem vedieť, keď pôjdem do spoločnosti, ako sa mám riadiť etiketa a tak. Motivoval ma náš predseda študentskej rady na gymnáziu. On vlastne prišiel s tým, že je taká možnosť, že to je nejaký certifikát, vlastne keď pôjdem aj na vysokú školu, vlastne sa tam môžem dostať bez primačiek, alebo že prihľada sa aj na takéto veci. Myslím si, že by som to mohol niekde využiť. Napríklad, jak povedal môj kolega zo školy, pri nejakých primáčkach, alebo myslím si, že hoci kde, to sa vždy ide všade. Dá sa to veľa všímať, že keď človek je nejaký nevyučený v týchto veciach, že má také správanie v tom. Samozrejme, všímam si to ako na bežných ľudí, idem po ulici, všímam si, že ako kto čo robí. Ono sa o našej mládeže vo všeobecnosti hovorí, že naša mládež je nevychovaná. Ale už napríklad Aristoteles v 4. storočí povedal, že súčasná mládež je nevychovaná, je drzá, mlaská, skáče do reči. Takže ja by som povedal, že nie je to len otázka súčasnosti. Za ostatný rok navštívilo Informačné centrum mladých viac ako 4600 klientov. To znamená viac ako 4600 mladých ľudí, ktorí si prišli po radu alebo po aktuálne informácie. Informačné centrum mladých sa venuje predovšetkým tej informatickej alebo poskytovaniu informácií, či už teda pre mladých alebo dospelých, aj pre starších. Venuje sa tiež právnemu bezplatnému poradenstvu. To znamená, že pokiaľ má niekto nejaký problém, tak tento problém posunieme nášmu právnikovi, ktorý mu dá na ten svoj problém odpoveď. Ďalej sú to aj voľnočasové aktivity, ktoré sú venované predovšetkým mladým ľuďom, ako je organizovanie rôznych športových súťaží, vedomostných súťaží, napríklad takému školeniu spoločenskej etikety a biznis protokolu, ale sú to aj voľnočasové aktivity pre tých najmenších alebo aj pre dospelých. Podobných organizácií v rámci Slovenska je viac ako 20 a že Informačné centrum mladých Partizánskom je dlhodobo považované medzi najaktívnejšie informačné centrá a pokiaľ sú nejaké zahraničné návštevy a sú organizované prostredníctvom Združenia informačných centier mládeže a je to združenie celoštátne, ktoré združuje všetky informačné centrá mladých, tak vždy tá návšteva príde partizánske, aby bolo dané za vzor tým ostatným. Pán Jozef Božík, podpredseda Trenčianskeho samosprávneho kraja, je v podstate takým našim patronom, pretože on založil Informačné centrum mladých tu v Partizánskom. Venuje sa aj našim mládežníkom, aj parlamenťakom úplne od ich začiatku. Je takým poradným orgánom pre nás a my pre neho a v podstate pri každej našej akcii, pretože je teda takým našim štatutárnym zástupcom a v našej práci nám pomáha. Tá spolupráca v viacerých úrovniach, ale zaspomeniem tú najdôležitejšiu vzhľadom na to, že som stál pri zrode
vzniku Informačného centra mladých v roku 2004, tak doteraz som členom predsedníctva tejto organizácie a v rámci možností, ktoré mám, sa snažím byť nápomocný, či už ako člen predsedníctva, či ako podpredseda Trenčianskeho samosprávneho kraja, alebo ako poslanec Mestského zastupiteľstva v Partizánskom. V úvodnej reči som Informačné centrum mladých predstavil a zároveň som aj spomenul rôzne finančné toky, ktoré sú nasmerované s cieľom refundovať náklady súvisiace s realizáciou programových zámerov Informačného centra mladých. Jeden zo zdrojov je aj mesto Partizánske. Ja som rád, že ako poslanec, ktorý schvaľoval prvýkrát dotáciu roku 2004, tak môžem doteraz konštatovať, že mesto Partizánske sa snaží v rámci svojich možností vytvárať priestor na to, aby táto organizácia bola dotovaná okrem peňazí z ministerstva školstva, tak aj z mestského rozpočtu v Partizánskom. Záujem je, spätná väzba je veľmi pozitívna a som veľmi rád, že mi volali aj moji priatelia, ktorí už majú deti vo veku práve tom tínedžerskom, respektíve tých náctiročných, že prejavili záujem a prihlásili sem svoje deti preto, aby sa naučili niečo nové. Osobne takéto aktivity vítam, držím palce a bol by som rád, keby sa rozšírili z Partizánskeho aj do ostatných miest, nielen kraja, ale celej Slovenskej republiky.